Ahojte všetci, pozdravujem vás. Čo sa to tu deje? No ako môžete vidieť, sused vŕta, ale okrem toho sme v posledných v podstate štádiách celého balenia, celého pakovania, celého prípravného procesu. Dnes aktuálne sa venujeme odsávaniu vecí, to znamená všetko oblečenie, všetko čo je jednoducho mäkké a obsahuje to zbytočne veľa vzduchu, tak sa snažíme proste odsať a dať do tých špeciálnych odsávacích vakov. No a aktuálne riešime to, že predtým, keď sme začali baliť, tak sme zistili teraz, že vlastne je kopec tašiek, krabíc, ktoré majú ešte aké také miesto a zrazu sa tu pohľadali rôzne také drobnosti, ktoré proste sú úplne ideálne na to, aby sme ich niekde tak doplnili. Takže dneska máme takú redukciu, by som to nazvala, že jednoducho redukujeme veci a znova prehodnocujeme, že či naozaj to, čo sme si zobrali a teda uložili, že to berieme, či to naozaj reálne ich fakt chceme a potrebujeme. Takže ale poďte sa s nami pozrieť, ako to tu aktuálne vyzerá. Takto vyzerá obývačka. Je vidieť, že sa tu tvrdo pracuje však. Teraz vám ukážem tento náš roh. Tento roh je už totálna finálna verzia krabíc, tašiek a všetkého, čo teda sme, čo prišlo takou tvrdou cenzúrou a sme usúdili, že naozaj je to potrebné a chceme to. Takže tu už jednoducho sú finálne veci. Takto sme sa rozhodli to pobaliť ešte do fólie, buď aby sa nezničila tá krabička, alebo aby to jednoducho držalo pokope. Takže tuto je to už takto finálne. No tu sa ešte stále redukuje, pracuje, prehodnocuje. Čo sa týka kuchyne, toto je naša špajza, už bývala, lebo už tam nič nie je. Takže paráda. Čo sa týka kuchyne, tu je to ešte taký väčší výbuch, ale tiež sa to zmenšuje. Znamená, že police sú žiadne prázdne. Toto. Takto. Záhrada je už úplne prázdna. Tam už nie sú žiadne ani pozostatky kvetináčov. Vôbec nič. Toto je ešte vo fáze práce. No a ideme hore pozrieť, ako to tam vyzerá. Pretože je to totálna explózia všetkého. Toto je miestnosť plná krabíc, tašiek a veci, ktoré možno ešte budeme potrebovať. Toto sa bere zajtra do Londýna na uskladnenie. Čo sa týka tejto miestnosti, tak tu mám vlastne len oblečenie. Väčšinou, tu nejaký šanón pribudol. To je na charitu, to sa bude darovať. Tu mám ešte deky, uteráky. Toto sú veci, ktoré som v podstate dávala do tých odsávacích vakov a sa to odsalo. Bolo toho, myslím, že 5 alebo 6 tašiek. Môžem vám sem dať fotku. Zatiaľ sa to zmenšilo na takéto množstvo. Toto ešte čaká ma dneska. No a naša spálňa aktuálne už bez telky, bez ničoho. Jeden veľký bordel, lebo tu pracujem. A tu vlastne mi prišli odsávacie vaky a tu som to všetko balila, pakovala, odsávala. Toto ešte triedím, vyhadzujem, moje pastelkovo tu je. No čo už, knihy. Jednoducho posledné veci, ktoré tu zostali, tak hľadajú svoju budúcnosť. Tu takisto už nič nie je, už prázdne. A chcel som ešte dodať iba to, čo mi napadlo, ak som počúval, že pred pár dňami sme vlastne mali taký nácvik toho, že ako to bude vyzerať, keď to dáme všetko do auta, tak kľudne si môžete pozrieť v tomto videu. Tak, priatelia, momentálne vám prinášam update, ako to vyzerá, takže teraz je nedeľa a už nám prihára, pretože zajtra idem odviezť do Londýna posledné veci, materiál a tak ďalej. Potom vlastne sa vrátim, Katka ostáva doma, dáva dokopy dom, útorok dávame dokopy dom a stredu ráno vyrážame. No a takto to vyzerá teraz. Takže jedna izba už je v podstate prázdna, toto už nič, kúpeľka sa dáva dokopy. Toto sú viac menej všetko také, že taškovo.
veci na zlikvidovanie alebo odvoz. Tuto je náš storage. Takýto skladík, tu sme mali vlastne regály. Toto je ešte náš bordel spálňa. Aj to sa dneska bude všetko likvidovať. V podstate madrac zajtra ostáva, teda odchádza. A kúpeľka už je tiež pomaly také prázdne. No a ideme ďalej, dole. No a toto je masaker, toto musíme zobrať všetko do Londýna, plus ešte nejaké drobnosti, ktoré tu nie sú medzi tým. A za chvíľočku to idem zase testovať, že či sa to zmestí do auta, aby sme neostali zaskočení v stredu ráno, že tu máme zrazu nejak veľa vecí, ktoré nemusíme do auta, takže to budem znova testovať dneska. Tu máme ďalší skladík, ináč toto je izba Harryho Pottera. Pod schodami, to už je tiež skoro prázdne. Kuchyňa, to je momentálne výbuch. Naša malá chladnička, ktorá tiež pôjde. No, tu máme Katie. A môžeš nám ukázať treba z poličky, že sú prázdne. No, to sú. Prázdne, prázdne. No, emergency. Jasné. Tu nikde nič. Bordel. Trúba je vyčistená, že ináč povedz nám, ako si čistila trúbu. Aké to bolo? No, bolo to náročné, pretože som to čistila niekoľko hodín, na niekoľko etáp. Takže, a pritom proste asi trubu udržiavam, ale by som fakt nečakala, že jednoducho sa to tak zafrká za nejaké obdobie. Ale mám perfektný prostriedok, ktorý by to technicky mal všetko dať dole, ale nevždy je to tak, neverte tomu. Občas klamu na obale. Každopádne sa to podarilo a trvalo to nejak pol dňa, či? Hej, na striedačku s časom vlastne pôsobenia zhruba pol dňa. Aj? Počkaj. Volám ma Frankensteina. Mám Frankensteina. No a teraz si môžete pozrieť, že ako idem skúšať, či sa zmestíme. Vymysleli, znova prechádzam všetky tašky, všetky veci, ktoré máme a snažíme sa jednoducho vyfiltrovať to, ktoré veci jednoducho nie sú až tak úplne potrebné pre náš život, dajú sa tam proste zohnať alebo sa nejako jednoducho nahradiť. Takže znova prechádzame procesom triedenia. Takže zatiaľ triedime po tretíkrát. Máme tu nedeľu, vlastne pondelok, za necelé 2 dni odchádzame. Tak, podarilo sa nám to nejako preriediť. Včera do večera sa s tým Katka a ja sme sa s tým trápili. Podarilo sa nám to nejako preriediť, tak snáď sa už nedeľu zmestíme. A ja momentálne idem zase s plným autom do Londýna, uskladniť veci a tak ďalej. Katka ostala doma, dneska už začína čistiť dom, dávať do poriadku, pripravovať trošku. Zajtra, útorok, nás čaká ešte úplne finálne upratanie domu a teď a potom vyrážame. Tak, už som narazil do cieľa a povyklávam veci a valím ďalej. No a teraz vám ukážem naše sklady, ako to vlastne vyzerá s našimi vecami. Takže toto je nič, to je prasné, to je známeho. Všetky tieto krabice, to je naše, kufor, toto všetko. Tu máme uskladnené, viac menej. Nejaké dve tlačiarne, no, kosačka a no, tam už skoro nič není. A ideme ešte do druhej miestnosti. Tak a toto je vlastne miestnosť, ktoré budeme aj prespávať, keď budeme v Londýne. A no, momentálne je to masaker, ako je to proste zahádzané, nebolo kedy to tu fakt, že dáva dokopy, takže to budeme asi riešiť ináč. A to asi tým spôsobom, že keď pojeme do Londýna, tak pojeme na dlhšie nejaké 3-4 dní a postupne to budeme dávať dokopy. Ej, ako ďalšia vec je, že my aj tak musíme vymyslieť proste, že ako tieto veci.
a ešte tam tie, čo boli v tom druhom sklade, ako ich dostaneme na Kanárske ostrovy, ak sa rozhodneme tam ostať. Ahojte, tak ja mám dneska za úlohu počas tohto krásneho pondelku dať tento vrch do finálnej verzie, takže toto je môj bývalý office, alebo to je náš bývalý office. Dneska idem umývať okná a dávať to už teda do takého úplného pucu. Tu mám zatiaľ spravený stolík, káva, kolagén, nech vládzem. Toto okno je už umyté, ešte túto kúpeľňu dáme do pořádku. Jo, dneska si dám ešte poslednú baňu, lebo neviem, kedy najbližšie budem mať baňu a ešte by zostala tuto v rohu, vidíte, ešte plyna do kúpeľa a ešte sol, takže ešte by som si dala poslednú vaňu. No a finišujeme. Už sa to skončilo, táto etapa. Mám sa tešiť? Ja sa teším. Ja sa určite teším. Napíšte mi, či vy by ste sa na mojom mieste tešili, alebo keby máte takúto situáciu. Či by ste aj vyronili nejakú slzičku za tým všetkým, čo tu nechávate a teda opúšťate tento kraj a tento svet. A s tým, že idete do úplne iného sveta. No a máme tu utorok, deň pred odchodom, takže už sa to blíži. No a momentálne už iba vyhadzujeme úplne posledné veci, ktoré sú tu na baráku. Ostávajú iba tie veci, ktoré budeme baliť. Čiže plán na dnešný deň je všetko vyviesť, čo tu nemá byť. Po obede naložiť auto ráno. Odchod. Tak ja prídem dole, pozerám Roberta nikde. Odišiel na recyklačné centrum odviezť veci. Prídem dole, tu botník. Nezobraný. Prídem do kuchyne, tam konvica, tam brita konvica, tam panvica, sklo. Polku veci proste nezobral. No, tak aby som, ja som v tomto nevinne, nie som v tom úplne nevinne. Ja som sa proste najedol a v tom, ako som sa najedol, už som bol dlho hladný. Tak som spieval, dobre, idem už na to recyklačné centrum, proste vyhodiť bordel, mal som plné auto veci. A ja som myslel, že som niečo zabudol, že možno nejakú jednu vec, drobnosť. A odkvapávač. Odkvapávač, vrecia. Kôž. Kôž som zabudol. Ježiš, tuto nejaký botník, ďalšie vrece. 10 vecí si zabudol. Ako ja som toľko vecí zabudol, že ja ani nechápem, ako môžem takto žiť. To za to, že si mal tieto slnečné okuliare a nič si nevidel. No. Ale nevadí, pointa je, že sa dalo ešte objednať znova, lebo to sa musí sa tam bukovať proste termín, takže teraz je za pol hodinku znova, tam môžem ísť, tak idem vyhodiť zvyšok. Nachádzame sa v kontajneri, kde sú veci, ktoré sa dajú znova použiť. Nájdete tu kadečo. Elektronika, nábytok. Je tu toho hodne. Super. Páči sa mi tá myšlienka. Výborné. Priateľa, máme tu deň tej, je streda ráno. Momentálne 8.45 a presne na minútu vyrážame. O 9.00 musíme vo vedľajšej dedinke vrátiť kľúč od baráku. Sme pripravení, dali sme to do auta ako... No, ani myš tam nebo. Neviem, ako Katka pôjde. Budeme takto preložené. To tam má trošku narované. Masakér. No. Toto aj sa nedá otvoriť. To sa nemôže otvárať. To sa nemôže otvárať. No, takže priateľia, klasika. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite na like.
odber a vidíme sa v ďalších videách. Čus. Ahojte.